Ešte raz dobrý večer. Myslím si, že dnes sme videli dobrý zápas vo veľmi dobrom prostredí. Od začiatku sme nenechali nikoho na pochybách, že na čo sme sa prišli. Prišli sme sa vyhrať, aj sme vyhrali. A na supera sme boli dobre pripravení, super hrozil hlavne z nakopávaných lopt a zo štandardných situácií, ktoré sme ustáli. Pred zápasom sme spravili nejaké zmeny v zostave, hráči sa s týmito zmenami stotožnili, takže bolo to z ich strany veľmi dobre. Zmena takisto cez polčas, Gino van Kessel prišiel, znova ukázal, prečo je v tomto mužstve a kedy je platný. Dal dva góly, rozhodol zápas. Myslím, že chlapcom za predvedený výkon patrí pochvala. Ďalej, piatý zápas sme hrali vonku, znova sme vyhrali, nedostali sme gól. A na záver by som možno pripomenul pánovi trénerovi Maričovi toho, že vieme hrať nielen na obývačkovom koberci v Trenčine, ale aj vonku na prírodnej tráve. Ďakujem. Drago, mi da ste mi pokázali večeras. Som veľmi rád, že ste mi to dneska ukázali. Znali smo da je Trenčin jedna kvalitetná ekipa. Vedeli sme, že Trenčin je jedno kvalitné mužstvo. I myslím, da moji hlavci preko 90 minúta sú dobro zatvárali prostore. Myslím, že moji hráči 90 minút dobre zatvárali priestory. I imali smo i naši šansi koji nažalost nismo iskoristili. Mali smo i naše šanse ktoré smo bohužiaľ nevidili. Dva puta smo skoro imali tu loptu pa smo u biti nismo u tom duelu taj dvoboj nismo dobili i na osnovu toga smo primili taj gol. Dvakrát smo imali boli v situaciji kedy smo u súboji, kedy smo vidjeli súboj, mohli smo imali loptu. Loptu získať a mohli sme dať šancu, bohužiaľ sme súboj dopredali a dvakrát sme i na ovakvim utakmicama, u svakoj utakmici u biti, odlučuju mali detalji. V takýchto zápasov, kao v podstate v každom zápase, rozhoduju mali detalji. I ja nikad nisam, evo 8 mjeseci sam ovde, niti ću ikad išta proti sudija govoriti, oni su ljudi i sve normalno rade, svoj posao. Som tu 8 mjesecov, nikde sam ne govorio niče na adresu rozhodcovu, oni takisto robia svoju robotu. Niti ću buduće to raditi, ali mali detalj je penalna akušu. Ani budućnosti se ne budem ih vikonom vijadrovat, ali mali detalj u toj dnešnom zapase penalta na akušu Sarku vola penalta. I mi ne znamo bi li mi je dobili mustov ili ne bi dobili mustov, ali činjenica je da bi bila druga situacija. Nie vieme, či by sme ten zápas vyhrali v prípade, že by odpichka rovnica penaltu alebo nie, ale fakt je ten, že bol by určite iný zápas. To je to. Ďakujem.